Takže čaute ľudia, vás z nového videa a v tomto videu budeme hrať GFA na Robloxe. Hru vám dám do popisku a videl som, že asi tu máš prežiť do 10. dňa, potom dojde taký asi veľký game, alebo čo to je, neviem. Trošku som tú hru skúšal pred videom, aby som aspoň vedel, čo mám robiť, aby som proste tu nepobehoval a nerobil nič, takže viem, že asi máš prežiť do 10. dňa, neviem. Tak, kde som to asi videl, možno to je real, možno ne. Videl som, že táto hra je dosť populárna, takže no tak on to tu už asi... to je GPS-ka, ok, GPS-ka, tak tá sa bude hodiť. Som nevedel, že GFovia sa môžu spavnovať aj cez deň. A kúkajte, takéto peniaze z nich padajú. Tak, koľko? 2, tak to je lepšie zabíjať GFov. Tak sú náboje. Au. Tak GF letí. Dobre, zabijem ho. Zoberiem si prachy. Náboje. Do čoho? No, normál náboje, okej. Tu bude dačo. Nie, náboje ďalšie. Prečo furt mi to dáva náboje? Dobré. Mám málo HPčok. Dobre. Ale mám tu aj medkit. Dobre, toto si dám. Teraz hammer. Au. Ježiši. To je strašne ťažké prežiť. Pozvem, keď bude ráno. Dobre ľudia, takže už noc skončila. Takže idem skúsiť nájsť tú brokovnicu a ísť preč. Sa skovať dám kde. Ne, GFovia, ne. Nie. Au. Nie. Nechaj ma. To ďalší GPS lokátor. Ľudia, skúsim kúknúť pre brokovnicu a ak tu nebude, tak sa zastávam v tom dome, počkám do day 10 a potom sa vám ozvem. Dobre ľudia, nevedel som nájsť tú brokovnicu, tak ani pištol, takže idem sa do toho domu zatvoriť a počkám do dňu 10. Ľudia, zabil ma GF, ale toto bude koniec videa, lebo strašne dlho to trvá, ale ľudia, ak chcete, aby som dal tých 10 dní, tak mi dajte like a ja to spravím, takže čaute.